Viete, ako správne vybrať detský bicykel? Dnes vám pomôžem s jeho výberom, ukážeme si rôzne veľkostné kategórie a typy detských bicyklov, takže poďme vybrať ten správny pre vaše dieťa. Detské bicykliky vyberáme hlavne podľa výšky, nie podľa veku. Ten vek nám slúži skôr ako taký orientačný bod medzi rôznymi kategóriami. Predsa len každé dieťa má tú výšku rôznu. Napríklad môžete mať dve 5-ročné deti. Jedno bude mať 116 cm, druhé 120. Ako prvú kategóriu tu máme tzv. Odrážadlo. Tento bicykel je vhodný od 85 cm, čiže zhruba od 2 do 4 rokov. Slúži hlavne na takéto prvé zoznámenie sa s brzdou a na dosiahnutie balansu. Ten balans je veľmi užitočný do budúcna. Keď budete kupovať napríklad nejakú 16 bicyklik s pomocnými koliečkami, tak pravdepodobne to dieťa nebude ani odkázané na tie pomocné koliečka a môžete ich dať veľmi skoro dole, čo je veľké plus. Ďalej tu máme prvý detský bicyklík, ktorý sa robí v 4 veľkostiach kolies od 12 až po 18, čo je zhruba od 85 cm až po 120 cm. Preto je veľmi dôležité vedieť správnu výšku vášho dieťaťa, na základe čoho sa vybere potom správna veľkosť kolies. Dostávame sa do kategórie 20 až 24 palcových bicyklov, ktoré sú vhodné od 120 až do 150 cm. Tieto bicykle zväčša už majú prehadzovačku, čiže je dobré, aby to dieťa malo už nejaké predložšie skúsenosti s bicyklíkom. Je tu absencia bubnovej brzdy so zašlapom dozadu a sú tu už plnohodnotné brzdy s voľnobežkou, čiže je dobré, aby to dieťa vedelo, ako tie brzdy má správne používať. Dostávame sa do kategórie juniorských bicyklov, ktoré sa robia od 26 až po 29 palcov, vhodné sú od 145 cm až po 165 cm a bereme ich ako plnohodnotné bicykle. Pri výbere detského bicykla by som zvážil 3 tieto faktory. Prvým je samotná váha, čo je podľa mňa veľmi dôležité. Zaručuje to, že bicykel sa bude ľahšie ovládať dieťaťu a takisto nebude až také unavené. Druhým faktorom je bezpečnosť. Ideálne, aby to dieťa dočiahlo čiastočne nohami na zem. Viete, aké sú deti, že zazmetkuje, padne a už na ten bicykel vám nesadne. A tretím je samotný posed, ktorý je tiež veľmi dôležitý, aby to dieťa nebolo také natiahnuté. Sice je to malý človek, ale tiež si tú chrbticu vie poškodiť na celý život. Skvelým príkladom sú tieto bicykle Academy, ktoré majú plne nastaviteľný predstavec, sedačku a zaručujú skvelý komfort pre vaše dieťa a mimochodom sú veľmi ľahké. Detské bicykliky, takisto jak bicykle pre dospelých, prichádzajú v rôznych typoch, horských, mestských alebo cestných, čiže je veľmi dôležité dopredu zvážiť, kde s deťmi budete jazdiť. Určite treba spomenúť aj výbavu, ako je napríklad príľba, ktorá je na Slovensku povinná do 15 rokov a keď vás zastavia policajti bez nej, môžu vás pokutovať. Určite je dobré mať aj odrazky v kolesách a nesmieme zabudnúť na zvonček. Takže ak sa rozhodnete kúpiť detský bicykel, nezabúdajte na to, že vyberáte podľa výšky a nie podľa veku. Pokiaľ si nebudete stále vedieť rady, kľudne sa zastavte u nás na jednej z našich 7 predajní už po celom Slovensku. Celú ponuku detských bicyklikov nájdete u nás na e-shope cactusbike.sk. A ak sa vám video páčilo, budeme radi za like, odber, vidíme sa na budúce. Čau!